Dobrý deň, pán Melkner. Dobrý deň. A dneska tu máme Hyundai Nexo. Je to v podstate elektrické auto s palivovými článkami. Dobre hovorím? Áno. Vlastne je to auto poháňané elektrickou energiou, ktorá je vyrobená vlastne pomocou vodíka v palivových článkoch. Ako vlastne vznikla vôbec myšlienka automobilky Hyundai ísť do nejakých palivových článkov, prípadne priamo do toho vodíku? Vlastne Hyundai sa v roku 1998 rozhodol, že pôjde cestou palivových článkov. Z toho titulu, že vlastne sú oveľa väčšie nároky na emisie. V tej dobe batériové vozidla boli, ten dojazd bol hodne obmedzený, takže Hyundai sa rozhodol ísť touto cestou vlastného vývoja. Vlastne už v roku 2005 sa vyvinul prvý vlastný palivový článok a v roku 2007 sa už vyvinul celý pohon, to znamená spojenie toho palivového článku už aj s motorom. V tom roku 2013 vlastne vzniklo prvé masovo vyrábané vozidlo, bolo to iX35, vlastne už na pohon palivovými článkami. A teraz vlastne prichádzate s Nexom. Skúste mi tak otvorene povedať, v čom je toto auto iné od štandardných elektromobilov, lebo teraz skutočne zažívame v celej Európe taký boom tých elektromobilov a nebudeme teraz hovoriť, že zrazu je tu vodík a vodík tu je už trošku dlhšiu dobu, predsa len máme tu aj nejaké koncepty od Toyoty a aj od iných automobiliek a vy prichádzate s Nexom, tak skúste mi povedať tak všeobecne, v čom je to auto iné od elektrických vozidiel. Tak Nexo je už vlastne druhá generácia, ako som spomínal, prvá bola X35 s plnom palivovými článkami, to znamená systém je už vylepšený a hlavne je tu X35 bola auto bežné, ktoré bolo upravené na pohon palivovými článkami. Toto auto je vyvinuté priamo vlastne ako ekovozidlo na pohon palivovými článkami a je tomu aj prispôsobené. Bola zvolená karoséria typu SUV, vlastne v Hyundai je to nazývané ako FUV, ako Future Utility Vehicle, to znamená auto, ktoré je prispôsobené už za pomoci tých technológií budúcnosti ekologickej prevádzke toho vozidla. Tento pohon vlastne využíva vodík, ktorý pri strete s kyslíkom vytvára dva produkty. Jedným je elektrická energia, ktorá sa využíva na pohon toho vozidla a vedľajším produktom je čistá voda. Takže to auto má vlastne nulové emisie. To je skvelé. Ja som počul, aj je to také marketingovo známe, že toto auto dokonca čistí vzduch. Je to pravda? Je to presne tak. Tak ako to auto na svoj pohon potrebuje veľmi čistý vodík, tak potrebuje rovnako aj čistý vzduch. To znamená, systém filtrov, ktorý ten vzduch, ktorý zvonku prichádza, je veľmi jemný a čistí ten vzduch naozaj na vysokú kvalitu. To znamená, vzduch, ktorý vychádza z toho auta, je čistejší ako ten vzduch, ktorý prichádza do toho auta. Vlastne pod kapotou máme systém palivového článku, ktorý vlastne vytvára tú elektrickú energiu. Rovnako tam máme elektromotor, ktorý vlastne potom to samotné auto poháňa. Keď sme sa presunuli dozadu, vlastne pod batožinovým priestorom a pod zadnými sedadlami sú tri nádrže, ktorých je uskladnený maximálny objem 6,33 kg vodíka, čo je nejakých 156,6 litra. A rovnako tam je batéria vysokonapäťová, ktorá má vlastne kapacitu 1,56 kWh. Toto všetko vlastne zabezpečuje pohon toho auta. A aký je dojazd takéhoto vozidla, konkrétne Nexa? Konkrétne Nexa, oficiálne podľa formy VLTP, je to 666 km. Samozrejme, je to testovacia norma, záleží to potom od samotného vodiča, od prevádzky, podmienok prevádzky toho motorového vozidla. Môže ten dojazd byť dlhší a môže byť aj kratší. Bavíme sa, že do tých 600 km reálne to auto spraví určite. A pri tých elektromobiloch je známe, že oni nemajú príliš radi zimu, teda respektíve priamo tie batérie. Viete mi možno odpovedať na túto otázku, že či v prípade Nexa je možno podobný, nazvime to, že problém, alebo že či tým, že vlastne to auto si vyrába tú elektrickú energiu z vodíku, tak ten problém je trošku eliminovaný. Problém, čo sa týka zimy, tam nie je. Určite, čo sa týka batérie, systém má vlastne aj vodík, potrebuje určitú teplotu, to auto si určitým spôsobom vyhrieva. Dodáva vlastne teplotu tomu systému tak, aby to bolo všetko optimálne. Možno taká zaujímavá otázka, je to pohon oboch náprav? Je to pohon prednej nápravy len. Je to samozrejme aj z titulu toho, že to auto je ekologické. To znamená, snažíme sa o to, aby aj tá samotná prevádzka pohon 4x4 má zvýšené nároky na spotrebu, respektíve na energiu, či už je to hmotnosť, ktorú to auto si navyše so sebou vozí, alebo aj na ten samotný pohon tej ďalšej nápravy. Ja musím uznať, že toto auto sa vám po dizajnovej stránke neskutočne vydarilo. Ja keď som ho prvýkrát videl v Ženeve, tak som ostal ohúrený tak z exteriéru, ako aj z interiéru, čiže vážne klobúk dolu. Ja by som sa spýtal možno na zopár takých aerodynamických vychytávok, ktoré už vidím takto ja od pohľadu. Vieme si ich nejako pomenovať? Ktoré samozrejme. Aby
to auto nebolo ekologické len tým samotným pohonom, je tu ďalších niekoľko prvkov, ktoré prispievajú vlastne k ekologickej prevádzke toho vozidla. Ako ste spomenuli, je tu viacero aerodynamických prvkov, či už sú to teda výsuvné kľúčky, ktoré sa za určitých podmienok, keď vlastne je vozidlo zamknuté, ja prídem ako vodič s kľúčom k autu, automaticky sa vysunú, môžem otvoriť. Pri rýchlosti väčšej ako 3 km za hodinu alebo nečinnosti, vlastne, že sa nevyužívajú tie kľúčky viac ako 30 sekúnd, sa automaticky zasunú naspäť. Ďalším faktorom sú vlastne nasávacie otvory pre vzduch, ktoré sú v prednom nárazníku, ktoré potom obtekajú aerodynamické kolesa, aerodynamické disky kolies. Ďalším takým aerodynamickým faktorom je vlastne vzduchový tunel, ktorý je na D-čkovom stĺpiku. A rovnako celý vlastne podvozok je zakrytovaný tak, aby vlastne vzduch obtekal čo najlepšie a najekonomickejšie okolo celého auta. To je, čo sa týka aerodynamiky, ale pri tomto aute ešte nekončíme, čo sa týka ekologičnosti alebo nejakého toho ekologického pohľadu. Vlastne tu vidíme označenie, že auto využíva aj ekologické a biomateriály. Viac ako 30 kg vlastne auta tvoria materiály, ktoré sú biologického alebo ekologického pôvodu. Jednak sa jedná o biologické vlákna, ekologické farby a rovnako biologické plasty, ktoré sa vyrábajú, či už je to z odpadu z cikrovej trstiny alebo farby z rôznych olejov rastlín. Čo je môj taký poznatok, čo ja vnímam ako veľkú výhodu v prípade takýchto vozidiel, ktoré využívajú priamo tieto palivové články, je, že ten proces nabíjania kvázi odpadá. Koľko zhruba trvá ten proces doplňania tej vodíkovej nádrže alebo ako to prebieha? Vlastne je to veľmi podobné, ako keby ste naplňali nádrž s benzínom alebo s naftou. Trošku dlhšie, lebo ten objem je tam, ako som spomínal, 156 litrov. Keď sa to zoberieme na výšku nákladov, tak cena 1 kg v Nemecku a v Rakúsku je niečo pod 10 eur. Hej, to znamená, naplnenie plnej nádrže nás vyjde rovnako ako pri štandardnom spaľovacom motore, ktorý má takú nie moc vysokú spotrebu. Toto som chcel práve aj povedať, ale ešte predtým, ako sme zapli kameru, tak sme sa rozprávali aj osobne o tej cene. Čiže je tu nejaká možnosť, že tá cena bude klesať? Je veľký predpoklad, že cena štandardných palív, ktoré sa vyrábajú z ropy, bude rásť. Samozrejme, kapacity ropy sú obmedzené. Naopak, pri vodíku, čím viac vlastne sa ho bude vyrábať a spotrebovať na vodíkové auta alebo auta poháňané nejakým spôsobom vodíkom, tým tá cena bude nižšia. Samozrejme, je to, momentálne sa toho vodíku vyrába obmedzené množstvo, to znamená, cena je vysoká. Čím viac sa ho bude vyrábať, je predpoklad, že tá cena bude ešte klesla. Čo sa týka displejov, tak vidím, že vlastne už sú ako keby celistvo umiestnené na jednej doske. Pred vami je teda digitálny prístrojový štít, ten má rozmer koľko? 7 palcov a vlastne napravo od neho je systém multimediálny spolu s navigáciou a ten má 12,3 palca. Unikátne veci sú tu veci spojené s tým samotným pohonom a systémom, to znamená, máme tu ukazovaný dojazd, koľko máme vlastne ešte vodíku v nádrži, alebo respektíve koľko na ňo vieme prejsť kilometrov, rovnako tu máme vlastne ovládanie rekuperácie pádlami pod volantom, máme vlastne na prístrojovej doske úroveň rekuperácie, hej, vlastne vieme si ju zvyšovať, čím vyšší level vidíme na tom aute, že tým viac brzdí a tým viac sa tá energia kinetická rekuperuje. Čiže sa to správa ako úplne štandardný elektromobil? Presne tak, tým, že je tu vlastne batéria vysokonapäťová, tak sa to správa rovnako, len tá kapacita samozrejme je nižšia. A aká je hmotnosť tohto auta? Hmotnosť závisí vlastne od úrovne výbavy, ale pohybuje sa okolo 2 tón. A teraz pozerám, že to má vlastne aj systém ako keby digitálneho spätného zrkadla. Je tu systém viacerých kamer, ktoré monitorujú vlastne celé okolie toho vozidla v závislosti od jazdy sa vlastne vodičovi vlastne na hlavnom displeji zobrazujú jednotlivé vlastne obrazy z jednotlivých kamer. Čiže pri odbočovaní doprava alebo doľava sa vám vlastne zobrazí na stredovom displeji náhľad z kamery, ktorá je umiestnená zhruba niekde pod spätným zrkadlom, predpokladám. Musím pochváliť ako materiálové vypracovanie a aj samotná kvalita použité materiály, že je to fakt veľmi pekné a až by som povedal, že prémiové.
Čo sa mi páči, že aj odlučnenie, zatiaľ teda nejdeme nejako rýchlo, ale cítim sa tu ako keby tak uzavretý v nejakej bubline zvukovej, že vážne je tu veľmi ticho. Najväčšia miera hluku pochádza samozrejme od kolies, máme obuté zimné pneumatiky, to znamená najväčší hluk ide odtiaľ. Tým, ako sme si spomínali, že sú tu výrazné aerodynamické prvky, aj ten aerodynamický hluk je tu menší ako pri štandardnom aute. Vieme si povedať možno také nejaké najväčšie technologické vychytávky, ktoré sú tu? Tak sú tu štandardné vlastne bezpečnostné prvky, nová funkcionalita je vlastne spojenie radaru a kamery, to znamená, volá sa to lane following system, kedy to auto samo sa udržiava v strede medzi jazdnými pruhmi a zároveň si udržiava odstup od auta pred sebou. To znamená, je to taký ďalší krok k tej autonómii toho vozidla. To, čo sme mali možnosť vidieť v prípade toho prezentačného videa, že to auto prešlo v Koreji, tuším, to bolo 100 km po diaľnici, úplne autonómne, tak to je prvok nejakej príplatkovej výbavy? Alebo... Nie, bolo to vlastne mimoriadna výbava, to auto bolo dovýbavené prvkami autonómnej jazdy. Čo je potrebné vlastne na autonómnu jazdu je väčšinou už teda 5G mobilná sieť, aby to vlastne auto vedelo v tom prostredí fungovať. To znamená, toto auto bolo unikátne a tie prvky tej autonómnosti tam boli vlastne domontované navyše. To znamená, nedá sa to ani ako štandardná výbava, ako príplatková momentálne zatiaľ teda. No, prezentuje to nejakú vlastne budúcnosť, ktorou sa toto auto je schopné nejako vyvíjať. Teda. Presne tak. Vyskúšali sme si taktiež aj systém automatizovaného parkovania, ktorý auto zaparkuje bez vašej prítomnosti vo vnútri vozidla. Jednoducho systém aktivujete, vystúpite z vozidla, vozidlo si nájde samé parkovacie miesto a potom už stačí iba držať tlačidlo na diaľkovom ovládači a auto spraví celú prácu za vás. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a držím teda palce a verím, že čoskoro podobné auta budú jazdiť u nás aj na Slovensku, ide teda hlavne o tú infraštruktúru, predpokladám. Určite áno, momentálne vlastne na Slovensku nám chýba tankovacia stanica na vodík. Znamená, ako náhle sa niekto rozhodne, predpokladám, že za pomoci štátu, postaviť prvé vodíkové stanice na Slovensku, bude aj takéto auto vlastne mať uplatnenie na slovenských cestách.